Naším dalším hostem je herečka Danice Juručová, já vás zdravím. Dobrý deň, prajem, ďakujem za privítanie. A moje první otázka je, koliká ta návštěva z Zlínského festivalu už to pro vás je, nebo pro tebe je už tak... Áno, no jasne, no ja som to práve počítala a teraz vlastne sme to počítali a ja som tu bola pred, neviem teraz, či 2 alebo 3 rokmi v porote ako hostka, teda ako porodkyňa, pardon. A teraz som tu vlastne odvtedy druhý alebo tretí krát ako hostka, čiže prvýkrát to bola porota a stretla som tu strašne veľa fajn ľudí, na ktorých sa teda už taky dneska teším a teraz som tu už druhýkrát ako hostka, čiže 3-krát, keď je tá odpoveď na otázku korektní. A vidíš by tam třeba, že by se třeba ten festival jako někam posunul, jako cítíš, jako, že, že tam je nějaká změna? Určite každý rok pribúda čoraz viac a viac šikovných mladých ľudí, čo si všímam, že je super. Aj tá atmosféra je čoraz, bola od začiatku perfektná, ale tým, že je tu stále ten prílev nových a šikovných mladých ľudí, tak je to ešte o to veselšie a také príjemnejšie, takže ten festival si tu vždy užívam a naozaj som tu stretla kopu priateľov, priateliek, takže je to také už až taký rodinný pocit mám z toho, keď sa tu objaví. To říká spousta hostů, že to je opravdu jako rodinný festival tady ve Zlíně. A moje další otázka vzhledem k tomu, že jsi i trochu jako slovenská delegace, Áno. tak jasný si jistý, je tady nějaký slovenský film nebo není? No, keďže som teraz práve prišla, tak ešte som vlastne nevidela ten program, nemala som možnosť si to ešte prečítať, ale verím, že nejaký sa tu objaví, takže aj snáď aj v súťažnej sekcii, takže by sme mu držali palce potom. Nebo vlastně jak se dneska jakoby točí na Slovensku jakoby filmy pro mládež, protože třeba vím, že v Česku to není jako vůbec populární, jako vůbec se to nedělá. Nedelá, jo. No v Bratislave teda už je tiež toho bohužiaľ menej, kedy si sa robilo pre deti a pre mládež viac tých filmov. A takže tá súčasná tvorba pre deti a mládež je asi ochudobnená, ale vlastne teraz som mala možnosť zatiaľ iba jeden deň natáčať si zahrať vo filme Cesta slepých ptáku, ktorý teda režiruje český režisér Pavel Jandourek, s ktorým sme sa stretli tady na festivalu poprvé v tej porote, ale je to vlastne československá koprodukcia, takže aj je to pro deti a mládež. Takže Cesta slepých ptáku sa tady možná objaví na festivalu ve Zlíne niekdy. Možná asi tak za 2 roky předpokládám. Za 2. No možná Je to možné. Jak Ešte sa to iba točí. Jak pan Vašut vlastně říkal při minulém rozhovoru, že teď se filmy točí za 15 dní, ještě méně, tak možná vlastně... Možná aj dřív. Možná ještě letos se to uvidíme. povede. No jo, ja sa budem tešiť, ak to vyjde. A já o tobě vím, že ty jsi jednak jak divadelní, tak filmová herečka. Áno. Co je ti bližší, nebo co preferuješ? No tak vyštudovala som divadelné herectvo. U nás na VŠMU sa študuje divadelné herectvo, ale už počas školy si nás filmoví tvorcovia brali ako do svojich filmov študentských, takže už som sa tam otrkávala aj pred kamerou a samozrejme sme aj nakrúcali rôzne inscenácie, filmy a tak ďalej v tej dobe. Takže, no a odvtedy si myslím, že to divadlo je taký základ, to dá tomu hercovi naozaj taký ten grunt, takéto remeslo, takéto, že tie 2 hodiny alebo 3 hodiny ten človek je naozaj na tom javisku a nezleze z neho ani nemôže. A film vlastne je taký skrátkovitý, že dostaneš sa presne fragmentálne, ako hovoríš, že sa dostaneš do nejakej situácie a je to len krátka sekvencia z toho filmu, takže môžeš sa víc zasoustrediť na ten moment, akože, ktorý vlastne práve filmuješ, ale nie je to také kontinuálne, je to fragmentálne. Pekný výraz, to si budem pamätať. A co je ti bližší? Co mi je bližší? No tak divadlo je základ, ale film ma baví tiež a každé má svoju techniku, svoje vlastne akoby výrazové prostriedky. Ja keď si spomeniem na svoju diplomovú prácu, čo som písala ešte kedysi na škole dávno, tak som mala práve tému špecifika hereckej práce pred kamerou a v divadle, takže už vtedy som sa nad tým zamýšľala, lebo som hrala aj v divadle, aj som teda točila nejaké teda veci, takže tie výrazové prostriedky sú odlišné a naozaj neviem povedať, čo mi je ako úplne bližšie. Já bych ještě využil ještě jednou toho, že jsi ze Slovenska. Ano. A mě vlastně napadá otázka, jaký je na Slovensku nejpopulárnější dětský film? Jako, jestli Ako celkovo? Nebo třeba jako v Česku hrozně frčí Mrazík, to je klasika a z českých pohádek, jako ať třeba Ať žijí duchové, nebo co ještě, třeba Páni kluci, to je jako vyloženě jako kánon jako českého dětského filmu. No jasne. Tak jestli něco podobného na Slovensku. Ešte my sme pozerali, keď som bola ja dieťa, tak my sme pozerali československú televíziu, takže Lucie Postrach ulice a všetko Popelka, Mrazík, to všetko, no Mrazík je ruská rozprávka, ale proste asi sme to mali také rovnaké, takže ja si myslím, že aj ten vkus tých divákov sa moc až nezmenil a neviem, že aké sú teraz rozprávky, už sú asi také, že Disneyovky a podobne.
ale z tých hraných asi, ja si myslím, že tie tradičné, tie kultové sú stále proste nejak tak populárne, lebo boli dobre urobené a tá popularita tých snímkov je stále rovnako veľká, takže Tak jo, že tak asi tak. Možno ešte Arabela. tak já bych moc poděkoval za rozhovor. Nápodobne ďakujem veľmi Čas jsme pekne. naplnili a užij si festival. A ďakujem pekný zvyšok festivalu. Děkuji.